Ak ste hľadali kúpeľku z hotela Hilton na Záhorí, ste práve našli. Join body and mind together. Ahojte, moje meno je Jana Salusová a som maklérka z realitnej kancelárie Expat Experts. Ja vás vítam v obci Láb, kde mám pre vás pripravený na predaj samostatne stojací bungalov. Tento rodinný dom má rozlohu 112 m², pozostáva z 2 spální, naozaj veľkej kúpeľne, obývačky prepojené s kuchyňou a jedálňou. Príjemnú atmosféru domu doplňa tento krb, ktorý je zároveň aj jeho dominantou, lebo vie vykúriť každú jednu izbu v dome. Neodmysliteľnou súčasťou tohto bungalovu je aj veľmi príjemná terasa, kde môžete tráviť čas so svojou rodinou a v lete či v zime grilovať. Domu prislúcha aj táto dvojgaráž, ktorá má 40 m² a vykurovanú podlahu. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte, ozvite sa mi a dohodneme sa na obhliadke. Dovidenia.